a 10. spätné zrkadlo na aute malo slovenskú vlajku, sú preč. Do športu môžeme naliať aj miliardu, ale keď sa stratí v neprehľadnej spleti spriaznených firiem a firmičiek zväzových funkcionárov a úzkých väzieb, dole k mladému talentu nepríde skoro nič. Na konci dňa za úspechom stojí samoplatiteľ, rodič taxikár, odviezť do školy, zo školy, po veci, na tréning, z tréningu. A kým viacerí z nás sledujú v letáku, kedy bude maslo v akcii, štát polovicu zo svojho 60 miliardového príjmu prejedá na vlastný chod. Príbeh o tom, ako v rámci konsolidácie chceli ušetriť 10% na svoju réžiu, je hodný Andersenových rozprávok. Nielenže sa nenaplnili, naopak, náklady na bežný chod krajiny stúpli o 5,5%. Vysokí štátni funkcionári zarábajú čoraz viac ako v privátnej sfére. Ministerstvá pomíňali bezmála 360 miliónov na poradenské a advokátske služby. Takto opisuje šéf NKÚ situáciu v krajine, ktorá si vďaka ekonomickému rastu pod 1% nedokáže zarobiť ani na svoj vlastný režim. No politici míňajú, ako by vo veľkom mederi našli nekonečné ložisko ropy a pod Tatrami zlatú baňu. Rôzne prieskumy verejnej mienky nám aspoň dvakrát mesačne vymývajú mozgy tým, kto by koľko získal percent, kto narastol, kto koho predbehol a kto sa prepadol. To podstatné je však úplne inde. Rastúci zástup ľudí, ktorí nevedia, koho voliť. Masa ľudí sklamaná z koalície aj opozície. 1,5 milióna ľudí si nevie vybrať z dnešnej ponuky, pretože im nikto neponúka lepšiu, silnejšiu a zmysluplnejšiu alternatívu. Vidia nefunkčnú koalíciu, ktorá ešte pri svojich osobných záujmoch pri zmene trestnej legislatívy fungovala, lenže potom, až na pár slabých zábleskov už nič. V kultúre, v športe, v ekonomike, v politike len podpriemernosť, sem tam priemer, veľmi výnimočne v niečom slabý nadpriemer. Opozícia bez jasného lídra si nevie získať na svoju stranu miliónovú masu nerozhodnutých ľudí, tak ako to v Maďarsku dokázal Péter Maďar. Za 3 roky neukázali, že budú schopní vytvoriť jednotnú a stabilnú vládu so silným mandátom. Po kauze Projekt Fórum to vyzerá maximálne na tesné víťazstvo opozície a z toho silná vláda nevzíde. S Matovičom to stabilné nebude, s revanšistami Naďom či Hamranom sa dá očakávať zaciklenie v rôznych vendetách. Na vyťahnutie Slovenska na vyslnie nepostačí ani našivka na saku, ani sobáše pred poslancom. Vítajte v politike. Dobrý deň, vítam v politike mojich dnešných hostí a tými sú predseda SNS Andrej Danko. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem pekný deň a ďakujem za pozvanie. A ja som rád, že ste pozvanie prijali. A oproti nemu predseda PS Michal Šimečka. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Takisto som pán Šimečka rád, že ste prijali moje pozvanie. Tak poďme na to, dnes máme naozaj, myslím si, že dosť veľa zaujímavých a atraktívnych politických tém. Pán predseda Danko, začnem pri vás. Pred týždňom na tejto stoličke sedel Tomáš Taraba. Ten tu vymenúval svoje úspechy, chrčil plecami, že nerozumie tomu, prečo ho chcete nejakým spôsobom odvolať, ale popri tom teda ešte jedným dýchom sa tak začudoval, že veď v minulosti SNS mala skôr problémy so svojimi ministrami. Spomínal, ja neviem, Plavčana, spomínal Nastengový tender, Štefanova, spomínal rôzne iné kauzy z minulosti a že teda on je ten minister, ktorý pracuje. Tak prečo ho chcete odvolať? Ja by som povedal, že na úvod, ja by som tak na veľa vecí z vášho úvodníku chcel reagovať, ale určite si nemyslím, že naša vláda je bez zuba. V každom prípade mnohé veci sa premrhali, ale tým dirigentom vlády je predseda vlády, ktorý získal najsilnejší mandát. A mnohé veci aj my z pozície koaličného partnera kritizujeme. A som veľmi rád, že tu môžem po týždni zareagovať na niektoré vyhlásenia. V prvom rade som sa veľmi ohradil v piatok na stretnutí s pánom ministrom Tarabom voči takým vyhláseniam, pretože keď som preberal SNS, bola pred bankrotom a ja som práve v živote týchto ľudí, o ktorých pán Taraba rozprával, nevidel. A prišlo aj na to, že tento týždeň bolo zastavené alebo bude zastavené trestné konanie, ktoré súviselo s rokom 2014, kedy pani Matečná nebola v Slovenskej národnej strane. A patrí to k tej značke, SNS je najstaršia značka a môžu nám čokoľvek pripisovať, ale na jednej strane nemôže minister, ktorý získa dôveru, si pripísať všetko pozitívne a negatívne hodiť na stranu, ako to je napríklad pri zonácii, pretože ja som práve na stretnutí s premiérom pánovi Tarabovi vytvoril pozíciu na 4 mesiace, aby mohol tie veľké projekty, ako je zonácia, ako je rekonštrukcia v Gabčíkove, ako je Slovalko na
naštartovanie a dokončenie projektov v modernizačnom fonde, aby na to mal priestor, pretože na jednej strane predseda vlády dobre vie, že Tomáš Taraba opakovane hovoril, že 3 roky je pri riadení rezortu autonómne, nikým nekontaktovaný, takže ja som povedal, že pán podpredseda vlády Taraba ukáž, že vieš aj tie veľké veci dokončiť, nehač zodpovednosť na Kufovcov alebo na SNS, máš na to svoj priestor, tak sa to má robiť. Pre mňa ale dôležité je, aby nebola ohrozená stabilita vlády, pretože aj to napätie, ktoré bolo na začiatku, ktoré vzniklo medzi Tomášom Tarabom a Huliakom, sa potom pretavilo do nejakého konfliktu. Takže ja za SNS hovorím, SNS má oveľa čistejšie a transparentnejšie financovanie ako napríklad PSK. Vidíme tam tú kauzu s poslancom, ktorý nevie zdokladovať 700 000, ktoré dal do PSK. Dobre, počkajte, pôjdeme teraz krok po kroku. SNS je čistá, transparentná strana a ja vždy poviem, nás nezakladali oligarchovia ako PSK a vyprosím si také slova od pána Tarabu. Ak môžem, najprv musím zareagovať na to, čo povedal pán Danko ohľadom progresívneho Slovenska, lebo urobil hneď 2 chyby a podľa mňa vedomé klame ohľadom financovania PS, ktoré je najčistejšie zo všetkých politických strán. Aj to všetky organizácie, ktoré toto sledujú, skonštatovali. My nemáme pokuty za porušenie zákona, za porušenie volebného zákona. Tie má strana Hlas, Peter Pellegrini. Naopak, my sme mali vyhlásené najčistejšie financovanie. Ten človek, o ktorom hovorí, toho sme vylúčili zo strany práve preto, lebo sme si neboli istí a nevedeli sme od neho vydokladovať, nevideli sme tie doklady o tom, ako išiel majetok. Nebol poslanec Národnej rady, my sme ho práve že vylúčili. Aj mu vrátite peniaze? Vrátili sme mu peniaze, jasne, že sme mu vrátili peniaze. Vy, pán predseda, neviete o vlastnej strany, čo sa vám neveď odkladalo 440 000. A to je ukážka toho, aké čisté je financovanie PS, že iba pri podozrení tých ľudí vylúčujeme zo strany bez ohľadu na to, či niekedy PS. Vy ste nevedeli, čo robí PKP? Všetko som o tom už povedal, čo bolo treba, ja len som musel zareagovať na pána Danka, ktorý začal tým, že urážal PS. Tak ja by som chcel pánovi Tarabovi, lebo my ho budeme odvolať. V pondelok začne, ak teda pán predseda Danko a ďalší koaliční poslanci nájdu odvahu na rozpravu k odvolávaniu pána Tarabu, tak by mala prebehnúť táto diskusia. A aby bolo jasné, prečo pán Taraba nemá byť ministrom životného prostredia. Nie pre nejaké spory s pánom Dankom, ale preto, lebo ohrozuje slovenskú prírodu a ohrozuje 100 milióny z plánu obnovy. Lebo tá zonácia, o ktorej ste hovorili, pán predseda, tu nám horí čas. Reálne z polovici leta má Slovensko schváliť návrh zonácie, aby malo prístup k 0,5 miliarde z plánu obnovy. Tu už sa 2 mesiace mešká a navyše hrozí, že ak sa to schváli zonácia v rozpore s európskymi smernicami, čo teraz tam smeruje, tak budeme platiť ešte pokutu. Čiže Tomáš Taraba reálne môže spôsobiť Slovensku škody až do výšky 900 miliónov. Pán Šimečka, počítate hlasy SNS-ky? Ja neviem, či SNS nájde odvahu. Tak SNS hovorí, počkajte, Tomáš Taraba tu minulý týždeň, že ho treba stiahnuť, potom keď je tu návrh na odvolanie, aby sa aspoň diskutovalo, aby sa aspoň otvorila tá schôdza mimoriadna, tak pán Danko to zrejme neotvorí, čiže je to ako vždy, SNS robí ramena a potom stiahne. Povedzte, lebo minulý týždeň tu Tomáš Taraba hovoril, že Andrej Danko je s vami dohodnutý. Že Taraba nie je s nami dohodnutý, nikdy s nikým nikto nebol dohodnutý. Čiže Taraba klamal? Taraba klame úplne bežne, ako teraz klama aj Andrej Danko. To, čo mne na tom vadí, je, že SNS hovorí, že toto je zlý minister, treba ho stiahnuť. No a potom čo, ešte tam ostane 4 mesiace, aby dokončil svoje kšefty. A keď sa to stane, že Slovensko príde o tie peniaze, no tak to bude zodpovednosť SNS. Ich ministra. Pán predseda, prepáčte, ako môžem povedať, že klamem, veď ja som povedal, že PSK bolo založené z peňazí oligarchov. No to klamete. Presne v tomto momente klamete. To nie je pravda. A kto zakladal PSK? Kto zakladal PSK? Politici, Ivan Štefunko, Michal Truban, ja a Martin Borsík. Truban, keď predal firmu, nedal peniaze na zakladanie. Kto dal peniaze? Pozor, to, kto dal peniaze, je absolútne zrejme čisté, je to vo všetkých výročných správach. Ale tak klamem, keď hovorím, že ste nevznikli zo štátnych peňazí, ale z peňazí oligarchov. Klamete, lebo to nie sú oligarchovia, to sú podnikatelia, ktorí nikdy nepodnikali so štátom. Ja som vás nechal rozprávať. Pán Štefúnko, ja som založil. Počkajte takto. Ja som oligarcha. Pán Danko, chcete povedať, že ja som oligarcha a ja som založil našu stranu. Pán Šimečka, takto. Nastavíme teraz také pravidlá, že do konca tejto relácie, ak chcete jeden alebo druhý na seba zareagovať, v kľude si napíšte poznámky
roky, aby som Tak. Špilka neušla. Pán Danko Budeme neklame o progresívnom. Nech sa páči. Nech hovorí o Ďakujem. svojich Pán výsledkoch Danko, vo vláde. hovorte teraz vy. Môžem, ja chápem, že vám je to nepríjemné, a pán Štefúnkov predsa zastupoval európske peniaze v rôznych fondoch a vy ste sám bol asistent poslanca Zálu, z európskych peňazí ste žil a bez Smeru by ste asi mnohé veci nevedel financovať v čase svojej mladosti. Čo sa týka zonácie, máte úplnú pravdu a ja čakám, že pán podpredseda vlády Taraba preberie zodpovednosť a že to vyrieši. Čo sa týka... Je zonácia takto, lebo tam bola otázka. Je zonácia vecou Kufu alebo Tarabu? To nie je ani Kufu, ani Tarabu, veď oni sú politicky prepojení. No počkajte, len jeden háče zodpovednosť na... Ale to nie, no a na konci dňa je tu zrejme, že na konci dňa je zodpovedná SNS podľa každého, takže ja som povedal, ak má byť SNS zodpovedná politicky za tento spor medzi Tarabom a Kufom, tak ich žiadam oboch, aby urobili po tých rokoch, čo to robia, rozhodnutia k tomu, aby tá zonácia prešla tak, pretože je naviazaná na plán obnovy a musia byť vyčerpané peniaze. Po druhé, viete, ja chápem vašu nervozitu, Šimečka, ale Progresívne Slovensko nie je štandardná strana. Každý človek, a mohol by som vám povedať, ako aj najnovšia poslankyňa Gregorová, ktorá je vo vašom klube, každý jeden váš človek je nacúcaný na rôzne občianske združenia, nadácie. Vy ste zhluk ľudí, ktorí sa naučili štát dojiť. Dali ste sa dokopy pod nejakou gestiou. Vás vybrali za predsedu. Ja vám garantujem, že dneska vaše kruhy chcú vás odstaviť a chcú, aby bol predseda PSK Korčok a potom pochopíte aj, čo je politický boj a zákernosť. Ale ja by som vás poprosil, aby ste nehovorili o mojom klamaní, lebo fakty, ako vznikalo PSK, ako vznikalo Zastavme korupciu a No, mohli by ste to zastaviť, lebo naozaj klame pán predseda, nejako to nesúvisí s zonáciou, nejako to nesúvisí. Ja zareagujem, ale toto by naozaj nemalo zastávať pred ľuďmi, ktorí si môžu myslieť, že reálne on hovorí pravdu, pričom klame. Ste nervózny, prečo ste nervózny? Nie som nervózny, ja som nervózny, lebo rozprávate blbosti. Ale nie. Namiesto toho, aby ste rozprávali o tom, čo robí alebo nerobí táto vláda, rozprávate o progresívnom. Pán redaktor povedal, že by sme si mali v živote vypočuť jeden druhého a zareagovať. Ja si robím poznámky, som zareagoval. Je zrejme, kto klame, to si urobí názor divák. Po druhé, áno, ja ešte raz poviem k tomu. Je totálne klamstvo, čo zaznelo mnohé veci aj z úst pána Tarabu minulý týždeň, pretože asi nikto si nemyslí, že my dvaja sa nejako máme radi, nedaj Bože, niečo sme voči Tarabovi organizovali. V každom prípade politicky ja zajtra nevidím dôvod otvoriť schôdzu, pretože je vždy dôležité v rámci koaličnej zmluvy si korektne sadnúť s premiérom. Premiér má ale najsilnejšie právo aj podľa ústavy. Musel som aj ja politicky tlačiť na to, aby premiér bral tú moju výhradu, že nemôže mať nominanta, za ktorého mám nezodpovednosť, ale on v určitom momente povie, že to nie je on, to Kufa, to SNS, to Danko, to tak nemôže fungovať. Že jednoducho politike je to aj o zodpovednosti, nie len o tom statuse, ktorý podpredseda vlády má. Pán Danko, dám vám priestor. Počkajte, ja to evidujem aj na tú stranu, len chcem to držať ešte pri tejto téme. Pán Danko, ste v politike dosť dlho. Vedeme otvorenú diskusiu. Ja sa vás na rovinu spýtam, lebo v prípade Tarabu je to boj o politické prežitie, pretože táto téma, ktorá sa otvorila, s ktorou ste vy prišli, tak na jednej strane máte 6 poslancov, ktorí požadujú jeho okamžité stiahnutie. Teraz v druhej vete hovoríte, že to bude od niekedy v septembri, aby Tarabovi dobehli veci, vrátam Kapčíkové, to je tuším 80 miliónov Slovalkov a tak ďalej. 180. Áno. A tak sa vás pýtam, lebo keď sme tu v 15. relácii za posledný rok a pol, tak ten scenár je rovnaký. Kritizujete vlastných, na konci je dovetok, ale nepovalím túto vládu. Čiže čo chcete z tohto politicky nejakým spôsobom vytlcť, pretože Taraba bude z toho pravdepodobne bežať o svoj politický život, pretože zatiaľ sa nejaví, že by ho niekto niekde bral a vyzerá, ako keby zostal v tomto osamotený. Vy, ak si chcete presadiť, že SNS za niečo stojí, asi presadí odvolanie vlastného ministra, lebo s touto požiadavkou ste prišli. A premiérovi predsa ide o to, aby keď stratí ešte ďalšieho poslanca, tak sa priblížite k 77 a to už je ako veľmi natesno k tej 75. Jak toto dopadne? Ustojíte si svoje a prečo netrváte na svojom, keď hovoríte, že neviete, čo tam sa robí s Malíncom, neviete, čo sa tam robí v iných prípadoch, tak prečo netrváte na tom, aby Taraba padol? No, lebo keď Taraba padne a nechá teraz kanceláriu so všetkými rozrobenými vecami, povie, že nemal šancu si veci dokončiť. A keď je aj výpovedná lehota u zamestnávateľa, asi trvá 3 mesiace, kým sa veci preberú a kým sa ten, kto na jeho miesto nastúpi, s tým celým
poznaví. Ja som není politický samovrah. 3 roky som na ministerstve životného prostredia ani nešiel, pretože Tomáš Taraba žiadal autonómiu. A po druhé, ja veľmi dobre viem, že by sa diabolsky opozícia tešila, keby som tak buchol do stola, že sa rozpadne vláda. Ale dobre hovoríte, pre mňa sú cieľ teraz komunálne voľby, príprava... No dobre, čiže ďalšie 4 mesiace tam budete mať ministra, o ktorom budete tvrdiť, že není váš a nevie, čo tam robí? Ale ja som sa dostal do špecifickej situácie. To nie je, že o ktorom budem tvrdiť. To je reálne tak, že ja napríklad o Malinci som sa dozvedel z médií a ja som nikdy nekontroloval inštitúcie aj svojich nominantov tak, aby som išiel dovnútra. Napríklad 4 roky som mal Slovenskú informačnú službu. Bol nejaký škandál, bola nejaká korupcia na iných... Ale teraz ide politický... Ale nechajte politiku. Potom, áno, možno by som mohol, ja som vyjadril, lebo pán redaktor, tak nič nepovie. Pán redaktor, nechajte robiť politiku. Čo ja sa len pýtam, pre mňa je... lebo ste prišli s tým, že Taraba môže ísť dole. Ale áno, a dosiahol som svoje. Dosiahol som potvrdenie premiéra, že to akceptuje, dosiahol som časový aspekt a dosiahol som aj slušne, bez nejakého nátlaku to, že k tej výmene dojde. Ale ešte raz opakujem, pre mňa nemôžu byť politickí partneri a samozvanci z občianskych združení v PSK. Posledná otázka, máte väčší priestor. Bude to kufa? S kým chcete, aby sme zostavovali vládu? To je na vás. S takýmito ľuďmi, ako sú v opozícii. To je na vás. A kto bude minister? Vaše politické vaše dohody sú, áno, na vás. Posledná otázka, pán Šimečka. Čo viete? Politika je... Lebo zaznali informácie, že premiér možno má... Keby som sa hádal s premiérom ako Sulík Matovič, tak by jednoducho vláda padla a mohli by sme si trieskať hlavu. Pán Šimečka, máte väčší priestor. Ja som za seriózny dialóg, za serióznu politiku a to, čo PSK chce... Počúvajte, nehovoríte nič. Nedvíhajte hlas na mňa. 10 minút a nepovedali ste nič. Teraz mám priestor ja. Všetci vieme, že ste Počkajte, páni, stanovili sme si pravidlá. Fakt, diváci z toho nič nemajú. Máte teraz väčší priestor. Pán Šimečka, pán Danko, udelujem vám teraz priestor, nech sa páči. Lebo pán Danko má neuveriteľnú schopnosť 10 minút hovoriť. Nepovedal reálne nič. To, čo ukázal, je jeho naprostý politický amatérizmus. Neschopnosť čokoľvek tej vláde tento človek... Pán predseda, buďte teraz ticho. Počúvajte mňa, ja som vám do toho neskákal. Nie? Takže, pán predseda, koľko má vaša strana? 4%? Moja strana má 20%. Ja, keď som preberal moju politickú stranu, mal 7-8, teraz má 20. Vyhrali sme európske voľby. Vy ste svoju stranu stiahli pod 5% a v tej vláde ste handra. Poviete, že ten má vyberáte. Váš minister, nechajte ma dohovoriť, pán predseda, nechajte ma dohovoriť. Povedali ste, že Taraba má odstúpiť. Taraba tam je. Vždycky, keď sa ozvete, tak si s vami vytrú podlahu, pretože všetci vedia, že vy v tej koalícii neznamenáte nič. Rozpadol sa vám poslanec. Nemáte vlastného ministra, nemáte dosah na ministrov a SNS, keď porovnávate SNS s progresívnym Slovenskom, SNS má odsúdených ministrov za korupciu. Progresívne Slovensko je najsilnejšia politická. Pán Šimečka, vyjadrujte sa teraz k téme Tarabu a výmene ministrov. A teraz, táto situácia, že Slovensku reálne hrozí, že príde o 100 miliónov. Pán Taraba sa tvári, že mu je to vlastne jedno. Že však veď nemusíme mať zonáciu. Pán Danko, ako už x-krát predtým, mal veľké ramena, že teda jeho treba odvolať. Predtým zase hovoril, že koalícia nefunguje a že Robert Fico je izolovaný a že je to zle. Teraz sám povedal, že v tejto vláde to nie je dobre, že veľa premrhali. No a čo urobil? Nič. Čo má Slovensko z toho, že vy ste vo vláde? Že SNS je súčasťou koalície? Nič. Ešte ani tú transakčnú daň ste nedokázali zrušiť. Čiže vy mi tu nebudete hovoriť o tom, kto má aké politické schopnosti, lebo vy ste v tejto vláde mínus. A teda, čo zostanem teda pri vás. A pri Sme. Vy ste tej odpovedi povedali, že teda za vás má progresívne Slovensko 20% a teraz podľa viacerých prieskumov, keby ste sa pospájali, tie nálady voličov sú také, že ste niekde okolo 32-33%. Vy považujete 20% úspech pre opozičnú stranu, ak tých, ktorých kritizujete, to je vláda tejto krajiny, zvýši dane z 20 na 23%, zvýši odvodové zaťaženie, zvýši transakčné, to považujete za úspech? To považujete za úspech, že za 3 roky ste nedokázali sa vyprofilovať, že by ste dokázali pospájať opozičné sily. Tak čo je toho úspechom? Ja nehovorím, že to je úspech, to ste povedali vy, to som nepovedal ja. Pre mňa bude úspech, keď vyhráme voľby a zostavíme vládu, ktorá konečne ukončí toto trápenie. Nechajte ma teraz hovoriť, pán predseda. Nechajte ma teraz hovoriť. Čiže ja nevravím, že to je úspech, ja len vravím, že progresívne Slovensko je dnes najsilnejšia strana na scéne.
A samozrejme, že chceme viac. Samozrejme, že musíme pracovať od teraz až do volieb, aby sme voličom dali lepšiu ponuku. Ale reálne sa rozhoduje vo volebnej kampani. Ideme si prejsť aj ostatné politické témy. Andrej Danko robí to, čo robí doteraz, tak nám to pôjde. Počkajte, máme tu zásadné politické témy. Pán Danko, v tom intermecu, čo sme tu všetci traja medzi sebou mali, ako keby sa stratila tá moja otázka, čiže prídete za premiérom v tom septembri s návrhom, aby Kufa bol minister namiesto Tarabu, alebo aká bude vaša nominácia? Vráťate sa k niečomu, čo som vám povedal, vy ste to nepočuli. No nepočul som to, lebo to bol krik. Áno, jedno z mien, ktoré padá, je pán Kufa a že to bude 30. septembra, ale... Nemá s tým premiér problém? Počúvajte, pán redaktor, môžem odpovedať aj na to, čo bolo. Môžete. Aký má premiér problém, si ho zavolajte v nedeľu do relácie. Ja nemôžem za premiéra rozprávať, ale vy totálne klamete. A transakčnú daň SNS v rámci možnosti zrušila pre živnostníkov a zrušil by som ju celú. Po druhé, no, ale viete, ale prečo ste nervózni? Ja chápem, že vaši marketéri vám povedali, že buď alfa samec, daj si pivo a chod sa opíjať do krčiem po Slovensku. Aspoň potom nešoferujem, pán Danko, aspoň potom nenarážam do stopa. Ale ešte raz, ale veď je to trápne, aby ste chodili opíjať Slovákov po krčmách. To mi hovoríte vy, ktorí ste s alkoholom za volantom narážili do stopa. Ale prosím vás, dávajte si pozor na to, čoho ma obviňujete. Viete čo, páni, ešte raz, dám tam, pustíme tam potom reklamu na 5 minút, aby sme to ukludnili, lebo ste tu dvaja predsedovia, trošku inak, aby ešte raz povedzte o mojom alkohole za volantom a vás zažalujem. No, tak, aby vás to nemrzelo. A po druhé, ja chápem vašu nervozitu, keďže vás chcú vymeniť a v každom prípade je ale dôležité povedať, že toto nemôže byť alternatíva vládnutia. A áno, my sme prebrali vládu po Matovičovi a Ódorovi, ktorý bol váš predseda vlády. Dostali sme najhoršie financie v Európe. Obrovský deficit. Ľuďom ako Soros, ktorým dal váš Ódor 20 miliónov eur práve na to. A z toho ste vy nervózni, že Slovenská národná strana navrhla zákon, aby občianske združenia a nadácie zverejnili financie. Zastavili ste to cez ústavný súd, lebo ja až dneska chápem, ako sú oni personálne majetkovo prepojení na cucaní štátnych peňazí. Preto sú nervózni. Títo ľudia len využívajú tému LGBTI Rómov na to, aby cucali peniaze od štátu, tvarili sa, že ráno stávajú do práce a chránia Rómov, chránia LGBTI, ale oni sa z toho ako paraziti naučili žiť. Komunisti mali jedno slovo. Volali to príživníci. Človek, ktorý niečo netvoril a cucal zo štátu a z toho žil, bol v komunizme príživník. Môžem, tak ja sa vás pýtam, pán predseda. Z čoho žijete? Čo tvoríte vy? Čo ste priniesli občanom? Čo majú z toho, že sa skladajú na váš plat? Lebo, viete, hovorili ste o konsolidácii, ťažké časy, tak ja vám poviem základné číslo. Pre ľudí, čo ste urobili tieto 2 roky? Konsolidácia zobrala priemernej rodine s 2 deťmi, zobrala 1500 eur ročne. A v tom istom čase si ministri, aj vaši ministri, počkajte, nechajte ma dohovoriť, zdvihli plat o 3500 eur. Takže vy budete hovoriť o nejakých parazitoch? Čo je pán Taraba, čo je pani Šimkovičová, čo sú všetci tí ministri? Ja hovorím o parazitoch, ktorí cez občianske združenia eur ročne, kým ľudia majú o 1500 eur ročne, štvorčlenná rodina, kvôli konsolidácii, ktorú vy ste schválili. Vy máte tú odvahu hovoriť o parazitoch? Čo tam vy robíte? Čo tam robia vaši ministri? Dohodne sa, pán Šimečka, bude aj téma... Venujte sa tomu, aby ste niečo štátny rozpočet. Lebo aj zákony, ktoré ste vy schválili, zvedačili Slovensko, a vy za to beriete peniaze. Máte tí paraziti, pán predseda. Ste vôbec schopní sa dlhšie ako 15 sekúnd počúvať? Zjavne nie. Tak ja jednu vec poviem, pán Šimečka, ja som prišiel do politiky tvrdým bojom. A tomuto štátu som viac ako 1 000 000 eur na odvodoch a daniach zaplatil ako podnikateľ. A darmo sa smejete. To určite. No určite. Ja vám to môžem ukázať. Počkajte, ja si od vás vyprsím takýto arrogantný úsmev. Mne rodičia telefón neplatili. Ja som bol advokát, ktorý mal ročný príjem 500 000, 10 rokov. Nechcete ísť do toho, pán predseda, kto ako prišiel k peniazom, kto mal akých rodičov, to nechcete, aby ste to nechcete, to nechcete. Ale to radšej zastavte. Môj otec nevlastní denník N ako váš otec. Váš otec je akcionár denníka N. Váš otec je akcionár. To nie je dobrá debata pre pána predsedu, to nemôže skončiť dobre. Ale počkajte, mne sa nevyhražajte. Radšej sa bavno reálne. Môžeme hovoriť aj o roku 1948, keď váš dedo bol šéfredaktor Pravdy, kedy tam etabloval Vieru Hloškovú, ktorá bola hlavná svedkyňa pri zavretí Gustáva Husaka. Chcete ísť tak ďaleko? Akú máte genetiku? Myslíte si, že to... Chcete rozprávať o tom? Chcete rozprávať o mojej genetike? To nemyslíte vážne?
jasné. Vy sa reálne uchádzate o dôveru voličov na Slovensku. Budete tu rozprávať v roku 48 o mojom starom otcovi. Môžem. To nemyslíte Tak vy ste povedali, že budete rozprávať o nás. Viete, čo Ja rozprávam o tom, čo SNS robila v tejto vláde. Páni, viete, čo nie? Boli vláde, ľudia boli odsúdení za korupciu. Ja som sa... Progresívne Slovensko naopak. Páni, však pán Danko, však ja vnímam, že prídete do hlavnej politickej diskusie, ktorá je jedna z najsledovanejších, dať posolstva ľuďom. To neviem, či z tohto je za 25 minút nejaké posolstvo. Idem otvoriť tému. Dobre? Teraz, ku vám, pán Danko. Chcem sa spýtať, politika, čo tá rekonštrukcia vlády, pretože pomimo, keď sa tento týždeň začal parlament, tak boli aj nášivky na sakách, aj sobáše, ale tak nejak pomimo mi nedalo nevšimnúť si trošku inú tému. A to je, že premiér Slovenskej republiky Robert Fico dal návrh, aby Javis spod ministerstva hospodárstva prešiel pod úrad vlády. A nedalo mi nevšimnúť si, že na ministerstve hospodárstva možno inak vnímajú nejakú efektivitu jadrového zdroja a ten jadrový zdroj je premiérska téma. Tak sa vás chcem spýtať, či v tomto celom, lebo aj vy ste prišli pôvodne s tým návrhom, že vymeňme Tarabu, ak bude rekonštrukcia vlády. Otázka, pán Danko. Je Vresáková, Kamenický a Taraba, pôjde to v nejakom jednom balíku? Nech sa páči. Stále sa ma pýtate veci, ktoré musí premiér povedať. On vie robiť rekonštrukciu vlády, ale ak chcete vedieť, asi som náhodou list o tom, že ak bude rekonštrukcia vlády, tak tu je Tomáš Taraba, nepísal náhodou a to spustilo tú reakciu, ktorú nepochopil ani pán Taraba a pán premiér potom hodil spiatočku. V každom prípade hovoríte nášivky, je to naozaj ľahký politický marketing a potom ľudia myslia, že sa riešia v parlamente len nášivky. Dotkli ste sa aj sobášov, ja nevidím v tom nič zlé, aby poslanci boli sobáši ľudí. Ja som teraz aj volal s podpredsedom parlamentu bývalým pánom Vondráčkom. V Čechách to bežne funguje. A čo sa týka rekonštrukcie vlády, je to v rukách premiéra. Ja by som niektorých ministrov menil, pretože sú ministri údržbári a sú ministri manažéri. Samozrejme, že od niektorých ministrov sme čakali oveľa kvalitnejšie zákony, oveľa dôslednejší postup aj pri mnohých veciach, ale je to koalícia, tam musíte rešpektovať aj koaličné nominácie. Viete, o rok sú parlamentné voľby, dôležité je vládu udržať, zostaviť si nové volebné programy a uchádzať si, lebo viete, pán Šimečka, ja už som zažil tých politikov, ako aj Rado Procházka, ktorí sa mi smiali do očí, že majú svoje percentá. Tie percentá, keby mňa tak miloval denník N a môj otec by ho vlastnil, tak ja by som mal oveľa väčší. Lenže my sme cepovaní aj z hlavných správ, kde je majiteľ na mňa nahnevaný, aj z denníka N. Je ťažké presadzovať politiku a veľmi dobre vy viete, že ja nejdem na hranu, len keď ma politický súper donúti a preto vám ešte raz hovorím, že ja som presvedčený, že nie ste alternatívou pre Slovensko, že náš volič sa bude rozhodovať medzi našimi politickými stranami a áno, súťažím s Robertom Ficom. Aj teraz, keď som mu povedal, že nie je dobre otvárať prístupové rokovania Ukrajiny, sa nahneval na mňa, ale ja som presvedčený, že kým vojna na Ukrajine neskončí, nemal by si premiér podávať ruky so Zelenským a Robert Fico je trošku väčší súper, ako ste vy, odpustite mi. Pán Šimečka, ja to chcem vrátiť k tej téme, lebo premiér, treba povedať, že vo všetkých výstupoch tú rekonštrukciu vlády dáva od seba ako keby preč, že nič také nehrozí, ale aj v súvislosti, či ste to aj vy zaznamenali, aj v súvislosti s týmto Javisom, lebo je to veľká téma, pán Tanko sa teraz k tomu nejako vyjadril, ale zase bavíme sa v politickej... Môžem vám len doplniť informáciu. Teraz tomu Javisu nie je ani možný, pokiaľ ja viem. Dobre, ja len kvôli tomu... Ja na tom znepokojujem, lebo to je aj o dohľade nad veľkým projektom výstavby jadrovej elektrárne. 15 miliard. Viete, čo mňa na tom znepokojuje? Sledujeme všetci správy o karambole Prešovskej nemocnice, ktorá sa predraží o polovicu, kde musia zbúrať stĺpy, celé jedno podlažie, lebo minister Kaliňák to zle vyobstaral. Predraží o polovicu som ale nezachytil. No, podľa mňa sa to predraží na 800 miliónov určite. A hlavne to nebude včas. Ukázalo sa, že tie firmy naliali betón. No, máme to z našich odhadov. No a teraz, viete, čo mňa na tom znepokojuje? Že títo ľudia, táto vláda, ktorí nevedia nemocnicu normálne vyobstarať nejakého staviteľa, tak títo nám idú stavať za 15 miliard jadrovú elektráreň. Viete si to predstaviť? To nás všetkých musí naplňať desom. Že táto partia ľudí, ktorí nevedia jeden normálny tender ani na úsek diaľnice, teraz im UVO musí opravovať Turany Hubová, že oni nevedia toto urobiť, nevedia nemocnicu bez toho, aby čas nemuseli zbúrať. Teraz si pod seba dajú výstavbu jadrovej elektrárne, čo bude projekt, ktorý ešte
moje vnúci a vnúčky budú vidieť, ako sa stavia, ak by sa naozaj stalo. Ja som len to je to, čo mňa na tom znepokojuje. Pán Šimečka, na tú otázku som vám položil. Ja vám aj poviem prečo, lebo tú otázku som vám položil, lebo ste predseda, ste podľa prieskumov líder opozície, čo sa týka prieskumov, alebo respektíve Progresívne Slovensko. Ja som vám tú otázku položil z toho dôvodu, lebo preto sa pýtam ako keby dokola na tú rekonštrukciu vlády, lebo veď vláda a Robert Fico sa bude chcieť, dostaneme sa potom k téme rozpočtu, lebo pôjdeme do volebného roka, ako bude nastavený. A každá vláda sa chce pochváliť svojimi úspechmi, aby získala svojich voličov. A ja sa na to pýtam, lebo jednak je tu problém s javisom, jednak ste kritizovali, vieme, ako bola nastavená energopomoc, jednak máme za sebou tej vlny konsolidácie, preto sa na to politicky pýtam, že či to nečítate tú hru tak, že či Robert Fico nepôjde do výmeny týchto ministrov, ktorí by v očiach jeho voličov nemuseli byť vnímaní za energopomoc a konsolidáciu pozitívne. Na to je to úplne jedno. Pri mne úplne jedno, či tá vláda prejde rekonštrukciu, neprejde, už je úplne jedno, čo hovorí pán Danko, alebo čo chce pán Danko. Táto vláda sa nedá rekonštruovať, táto vláda má skončiť. Lebo čokoľvek, na čokoľvek siahne, sa buď predraží, alebo sa rozpadne, alebo to skončí nejakým fiaskom, alebo tam ide malá domov nejakým kamarátom pri slejáde, pri dotáciách pána Kmeca. Táto vláda sa nedá rekonštruovať, tá má skončiť. A ešte, ak dovolíte, musím zareagovať, lebo ste sa pýtali aj na to, čo sa deje v Národnej rade. Nášivky a riešia sa sobáše, či poslanci budú môcť sobášiť. To je tak trápne. Diskusia o tomto, a ja viem, že pre pána Danka je to dôležité, ale ako keby ste si neuvedomovali v tej vládnej koalícii, že čo sa deje v našej krajine. V našej krajine 40% ľudí hovorí, že musí obmedzovať potraviny a drobné nákupy. Prejdeme k návrhu rozpočtu, tam bude ekonomika. Benzín V4 o 14% zdražili nehnuteľnosti a oni idú riešiť sobáše, aby poslanci mohli niekoho sobášiť. Že ste tak odtrhnutí od reality Slovákov. Rekonštrukciu sme uzavreli, poďme ďalej. Viete, a to patrí aj k pánovi Tarabovi, a to teraz poviem aj k pánovi Šimečkovi, že silný človek sa postará o seba najsilnejšie aj o ostatných. Pán Šimečka, vy ste predseda strany len preto, že máte vplyvnú rodinu a nikdy by ste sa nestal predsedom strany, keby si to tie kruhy nedali, že ste sa dali vytipovať na predsedu. Vy chcete riadiť štát, pritom o mnohé aj svoje veci sa neviete postarať. Viete, vy sa mne darmo smejete, ale ja som naozaj milióny eur tomuto štátu zaplatil do roku 2016, kým som do politiky prišiel. Ale, prosím? No. Tak ma Pýtal sa pán Šimečka, že povie, koľko ste z toho štátu dostali, že sa do roku 2016 ani potom okrem platu som nikdy nedostal od štátu žiadnu zákazku, pán Šimečka. Nikdy. A prosím si od vás takéto uškrny, lebo ja som mal ťažký boj s pánom Slotom, a keď hovoríte o odsudených ministroch, kým som sa mu ako 37-ročný zobral. A dneska mám ťažkého súpera politického pána Fica. Ale vždy lepší polepšený Fico, ako je nevyčítateľný projekt PSK, ľudí, ktorí ste napojení na štátny rozpočet. Tí ľudia, ktorí sú tam, vy keby ste nemali príjmy cez občianske združenia nadácie, boli by ste nikto, nemali by ste čo žiť. Ja som vás niekedy na začiatku vašej politickej kariéry vyzval, že teda keď ste z takých pomerov, že z čoho sa financoval aj Oxford, vy ste vtedy zareagovali rôznymi mimovládkami, organizáciami. Ale ešte raz, politika je v mnohých veciach aj, ale veď nechajte ma rozprávať. Politika je o tom, že vy tu rozprávate, čo sme urobili. Nebudem tu robiť odpočet za tie roky, ako som zdvihol platy učiteľom, vojakom, živnostníkom znížil dane, DPHčky som bojoval a áno, napríklad som zdvihol minimálne dôchodky, tak ako ich chcem zdvihnúť teraz. Alebo som z 270 eur ich zdvihol na nejakých 350. A v boji so Smerom som presadil športové, rekreačné a mnohé iné veci. Preto som bol nahnevaný na Roberta Fica, že táto vláda ide rušiť rekreačné poukazy. Ja sa to dozviem takisto z nejakého materiálu, ktorý som považoval za totálne šialený. A pán Šimečka, áno, ako opozícia to má ľahšie, lebo v mnohých veciach tým, že tá vláda nefunguje koordinovane, pretože by sme sa mali oveľa viac a častejšie stretávať. Napríklad aj pri zmene teraz volebného zákona. To nie je len o voľbe zo zahraničí, ale to sú aj mnohé iné veci. Keď sme videli v Maďarsku, ako do Petra Maďara naliali desiatky miliónov eur. Danko, a prečo ste potom prorastovým opatreniam sedeli dokopy asi 5 minút zareagovať? Nemôže si pán Danko... Počkajte, ale ešte raz, že prosím vás, asi preto, že ich nerobili sme my, dostali sme ich na stôl a neboli urobené absolútne dobre.
ale nemôžem pri každej situácii znevažovať koaličných partnerov. Ja som povedal svoje výhrady. Dôležité bude zostaviť štátny rozpočet, ale dal som tam aj priority pre Slovenskú národnú stranu, zachovanie niektorých vecí pre živnostníkov, zníženie ešte ďalších daní. Ja by som naozaj chcel nárast dôchodkov nielen pre 90-ročných na úroveň 800 eur, ako som navrhol, lebo tých dôchodcov je len 25 000, ale aj mnohé iné veci. Ideme na tému návrhu rozpočtu. A určite parlament tomu nebol len dostať, o lebo našivkách. chcem sa k tomu dostať. Však ja sa dostaneme k tým ostatným veciam. Keď prestať rozprávať, tak bolo by dobré hovoriť aj o reálnych veciach, lebo živnostníci. To je pre vás, pán Danko, ten najväčší úspech. No tak živnostníci počas tejto konsolidácie prišli o 2000 eur ročne. Takže prosím vás, kde beriete drzosť a odvahu hovoriť o tom, ako sa žije živnostníkom v súvislosti s nejakým vašim politickým úspechom. Veď vaša... Nechajte ma dohovoriť. Povedzte mu, teraz má priestor pán Šimečka. Počas vašej vlády sa zavrelo najviac živnostníci utekajú, to sú desiatky tisíc. Živnostníci utekajú nie lenže zo živností, ale aj zo Slovenska. Ste ich zodrali z kože a nedokážete znížiť deficit. Takže vy, prosím vás, sa naozaj nezaštiťujte živnostníky ako nejakým svojím úspechom. Nechajte ma dohovoriť. Páni, počkajte. Ja vám garantujem, že ani neviete, akú daň z príjmu platia živnostníci. Ako platia živnostníci daň z príjmu? Akú platia daň živnostníci? Neviete. Vy neviete. Nechajte ma dohovoriť si do rečí. Hovorte, nech sa páči. Keďže nič nevie presadiť ani zo svojho programu, ani pre svojich, tvári sa, že jeho voličov, tak vlastne to je jediné, čo tu on robí. Celú reláciu je, že uráža mňa a uráža mojich kolegov z PS. Hovorí, že Boh vie, ako ja som si financoval štúdium. Hovorí, že môj starý otec toto a ono. Hovorí o politikoch PS. Namiesto toho, aby povedal, čo reálne táto vláda urobila pre ľudí, lebo neurobila nič. A teda keď sa bavíme o štúdiu, pán Dáko, doktorát z Oxfordu, stipendiát som mal na plné štúdium, by ste splagiovali diplom. Tak prosím vás, o tomto sa so mnou nerozprávate. Poďme sa rozprávať o tom, že čo teda táto vláda chce urobiť preto, aby konečne začala naša ekonomika rásť. Lebo máme najnižší rast vo V4. Oni sa po 2,5 rokoch zobudili, že teda možno je dobré, aby ekonomika rastla. Koncom marca to malo prísť. Tie opatrenia mali prísť koncom marca. Teraz máme koniec mája a stále ešte nevieme, že čo teda vláda chce urobiť, aby aspoň trochu pomohla našej ekonomike. No povedzte teda, že čo sa ide urobiť. Dobre, môžem jednu vec, otázku. Jednu vec. Vy rozprávate o tom, dobre, čo chcete urobiť pre ľudí. Pán Šimečka, povedzte živnostníkom, aká je daň z príjmu pre živnostníkov na Slovensku. Keď máte Oxford, aká je daň z príjmu pre živnostníkov? Aká je daň z príjmu? Pán, rozprávajte o tom, ako chcete. Ale ja už nepoviem do konca relácie slovo, keď mi odpoviete. Aká je daň z príjmu? 15% je? 15%, pána. No, veď vy ste ani nevedeli. Môžem ja reagovať? Môžete mať Oxford, môžete mať Harvard. Keď neviete, ako Slováci žijú a nepomôže vám teraz v dospelosti chodiť po krčmách. Ja som vyrastal v dedine, čo vy tu rozprávate? Ja som sa pretlkal od piky. No tak povedzte vy. A v každom prípade... Okoľko ste teda... No ja vám poviem. Okoľko ste živnostníkom? Dobre, páni, tak ideme na návrh štátneho rozpočtu. Môžem jednu vec. Živnostníkom som zaviedol paušálne výdave. Nemusia zberať bločky živnostníkom. Zachoval som 15%, ale viete prečo? Lebo bolo veľa falošných živnostníkov, ktorí neplatili ani odvody a dane. A ja chcem, aby živnostník mal aspoň minimálny dôchodok. Viete čo, môžete mať Oxford, čo chcete. Ja som človek z praxe. Vy neviete, čo je účtovná závierka, odpisy, daň z príjmu. Vy ste v tom, prepáčte, hlupučky. Vy chcete riadiť štát a vy neviete ani, aká je daň z príjmu fyzických právnických osôb. Neviete. Pán Šimečka, neviete. Vy riadite tento štát teraz. Tak sa pozrite, kam ste dospeli. 70 000 živností sa muselo zavrieť. Neviete, čo bude rozprávať o riadení štátu? Neviete rozdiel HDP ani DPH. Páni, prosím vás. Nie, ideme to ukludniť. Ja sa potrebujem normálne porozprávať o návrhu štátneho rozpočtu. O pár sekúnd sme späť, dajme si reklamu.
sú aj takí, čo popri starobnom dôchodku poberajú aj výsluhový dôchodok. A tu som hovoril, že tam je dobre zadresniť tie 13., aby tí dôchodcovia, ktorí majú najvyšší 13. dôchodok, keďže štát bohužiaľ na to nemá, na plné 13. dôchodky, aby tam na čas, kým ekonomika nezačne šlapať, 13. dôchodky neboli. Nepovedal som ani slovo o výsluhových dôchodkoch, vy to veľmi dobre viete, napriek tomu tu klamete, zavádzate verejnosť a toto je ich politika. Nemajú čo ponúknuť ľuďom, nemajú čo ponúknuť pri ďalších voľbách, nevedia, ako spravovať krajinu, tak budú iba klamať. A budú tu hádzať útoky o mojej rodine, potom tu bude klamať, že chce zrušiť výsluhové dôchodky. To je vaša politika, pán Danko, mne je to ľúto, bo ja nemôžem za to, že vy neviete nič presadiť v tej vláde. Niečo z týchto sociálnych návrhov, o ktorých hovoril teraz Andrej Danko, a zvýšenie platov policajtov by ste podporili? My sme to prechádzali aj ak to bude predmetom štátneho rozpočtu. Na našom klube. Takto. Teraz majú policajti na príjmoch reálne o niekoľko desiatok eur menej za tohto ministra. On teda tvrdí, že on nepodporí rozpočet bez toho, aby sa zvýšili platy policajtov. No tak sa ich potom chcem spýtať. Čak my sme tiež za to, jasné. Ale kde zoberú tie peniaze? Už teraz je deficit rozpočtu 4,3 projektovaný, predpokladám, že bude viac. Náš dlh už je v tom najhoršom pásme dlhovej prsty. No tak sa vás pýtam, keď toto všetko chcete presadiť, a však niektoré z nich nie sú vecne zlé veci, ale kde na to zoberiete? Kde na to zoberiete? Ja chápem, že na Oxforde neučia, aké typy dôchodkov má slovenský právny. No to neviete zjavne ani vy. No, tak ja viem, pán Šimečka. No neviete, lebo klamete. No. Hovorte, pán Danko, nech sa páči. Teraz máte priestor. Dajte reklamu. Počúvajte. Nemáme už toľko reklamy, aby sme toto ukončili. Pán Šimečka, treba si hlavne preštudovať pred reláciou typy dôchodkov. Existujú starobné, výsluhové, invalidné a mnohé iné. A vy splietate aj výsluhové so starobnými a hore-dole to celé... Nie. Práve som vám to... Práve preto, že z neznalosti to nie je môj problém. Počkajte, pán Šimečka. Otázka, pán Danko, bude rozpočtové krytie na tieto sociálne opatrenia? Z čoho? Ja som presvedčený, že máme rezervy aj postavenie. Bude debata o zdvíhaní daní tam, kde reálne vidíme zisky. Ak ste si všimli, aj Slovenské elektrárne, hoci je podpísané memorandum, deklarovali miliardu eur zisku, tak ste si ešte všimli, ako stále rastú moje milované obchodné reťazce, ktoré si tu robia, čo chcú. Môžeme sa pozrieť banky, hazard a mnohé iné veci. Príde to ešte na jeseň v rámci toho druhého balíčka? Pán redaktor, na druhej strane efektívnejšia úspora v štátnej správe si už dlhodobo žiada nové systémové odmeňovanie v štáte. Veď nie je predsa možné, aby nebolo pyramidálne usporiadanie odmeňovania v štáte a boli tu vedúci úradov štátnej správy, ktoré majú väčší platy s odmenami ako minister. Sú to choré anomálie, ale ja som voľby nevyhral, ale dobre viem, ako by som v štáte šetril v tej pozícii, ako a v tomto pustí sa vláda ešte v tom druhom prorastovom balíčku, lebo prvý sa podľa Denisy Sakovej nemá dotknúť alebo zaťažiť štátny rozpočet, čiže pustíte sa v septembri pred schvaľovaním štátneho rozpočtu ešte do nejakého dodatku?